Čaute všetci, vítajte pri ďalšom pokračovaní Mafii 2 za Jimmyho. Momentálne teraz, keď som prišiel ku misii, tak vlastne ma chytí policajt za rýchlosť, tak ako serem na to zaplatím 50 eur, však pohodičivých dolárov, aspoň budem aj pokoj. Fajn, zaplatím a bude to ďalšia... No to auto, či seba? No nič, dobre. Uvidíme, ideme, poď, môj zlatýk. Tak. Nie, nenastúpi, nie! Si boha. Zabiť špinavú dána. Nie je problém. Tak fajn, tak nastupujem. Bude to v bare, to je super. To bude zaujímavé. V bare zabijem nejakého šmejda. Zmrdnutého. Taliansku kundu. A to je na tom najlepšie, že vlastne... dá sa dá ísť tu. Ja proste tu nás zaparkujem. Ne, ja som to nebol. Ja odídem stadiaľ, ja tu nie som. Yes, to sa sme bavili, výborne. Vrátim sa naspäť. To čoraz muda prejdem. Tak sa to delá, jo. A tu by som asi nemal veľmi ísť. Kde je policia, No poď. Tak to bychom měli. Vylemíme dvere. Dobrý ráno. Ne, do píče. To bychom měli. To bolo veľmi ťasné. Ja som prišiel iba na vecko. Yes, zabili ho. Ahoj. Spravíme takto, kamaráde. Tu bouchačku schovej. Fakt? Dobre, ja ju schovám, není problém. Se zbavím společnosti. Nejdřív se musím zbavit těch pitomců. Dáme si jedno pivko. Sakra. Ja už nie som ozbrojený. No doriti, to som asi veľmi nepremyslel. No a čo mám ďalej robiť? Aha, on je inde. Kurva. Buďte extrémně opatrní, je povoleno Sakra. použít automatické zbraně. Najlepšia zbraň asi v histórii mafie. Colt. Ten čurák bude niekde tu hore. Blbé na tom je to, že proste... sakra. Že ma zbadali. A kde on je, kurva? Serem ťa. Idem dole. Ešte tak spravím to, utekám do najbližšieho obchodu, tam sa prezlečiem. Mám to vybavené podľa mňa. Počkaj, nie je tu na obchod? A tu je, mám ho. Všem jednotkám, kód zelená, vrátě se na stanici. Dáme si nejaký oblečiek. No, toto je veľmi dobrý oblek, aj keď mi sa nepáči, radšej si beriem niečo jednoduchšie, čo kratšie. Červený, ten bude hezký. Ne, červený bude super. Som frajer.
Tak vynikajúco, a teraz v podstate len zajdeme. Užijte si svůj... Kde mám ísť? Tam za... Tam sa o neho postarajú, presne tak. Tam je ten zmrt. Tetuška. Dávej si pozor. Jojo, tu na zbranie. Máme všetky pozbierané. Tak ja už idem do bezpečia a tým pádom misiu mám splnenú bez problémov. Wow, tam je nejaké pekné autičko, vynikajúco, mám splnenú misiu. Som very happy, pretože som to zvládol na výbornú podľa mňa akože. Máme ďalšiu misiu, takže prekaziť party. Dobre, ideme na to, kde mám auto? Kurva, kde mám auto? No. Tak, tentokrát trošku sa pobavíme. Zahráme na nejakých tých... pán policajt, ja nič. Ja ukulele. Ale pekne prší, vidí, aj pekný oblek mám. Trošku musím vyprovokovať miestnych. Aby trošku začali, jak sa hovorí, spolupracovať. Tam bude jeden. Policajti behajú. Ahoj. Tu je moje auto. Ešte. Keď som tu tak idem do tej krčmy. Vyrazíme dver. A to je ináč pekná krčma teda. Tak co pijem? Co pijem? Tak čo máš? Whisky za 75. Na chlupy na koulích. No já myslím, že už seš ožralej. Myslíš? Chceš to vidieť? Do druhý nohy nebude? Bude. Nič mi nepovie. Ešte jednu hlášku im dá. Poď, barman. Ved. Kurva, tu utracam many, ťažké. Nič? Pastáš víc jak moje babka. No, tak to sa dá hodne. Nejlepší korela ve městě. Pivo, whisky, brandy. Tady máš, šéfe. No, som tvoj šéf, to je dobré. A čo budem ďalej? Asi nič. Nejaký zmrt. Povedz za čo, kurva, alebo ti odstrelím hlavu. Ty čurák. Pôjdeme to savenúť tu k môjmu domu. Ale musí ešte povedať jednu hlášku. Nič? Ach, tu sme koľko vypili? Tak co pijem? Nuda. Chceš dostat? Jo, chcem dostať. Ideme zadným vchodom. Nikto sa nič nedozvie. Policajt tam ide a my ideme preč. Prečo píty? Ciba mi nespíty jak ďalú, ani to nevieme riadiť. Nám horí auto, aha, tu policajti. A vyprovokujeme ich. Buráčko trošku. Digo nič? Ty keď sa opití, oni nereagujú, alebo čo? Koľko máte promil alkohol krvi? Neviem, ty vole, asi veľa. Pekne sa to rozmazáva. Tyjo. Uhni, čura zmrde, uhnite, ja idem pán silníc. A už som tu na. Už mi ani auto nejde poriadne. Zaparkujem. Aké auta mám? No, k dispozícii mám samozrejme tie auta, ktoré sú všade dostupné. Dobre, tak ja to idem uložiť.
Zatiaľ vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like. Ak sa vám to páčilo ešte viac, alebo chcete vidieť nejaké inšie ďalšie videá, ktoré mám k dispozícii, tak určite sledujte kanál. Fú, to čo je. A sledujte kanál teda, dajte ho zdieľať po prípade. A vidíme sa pri ďalšom pokračovaní Mafia 2, Jimmyho, to nie je Vendetta, to je to druhé, Jimmyho zrada, takže proste Jimmy zradí všetkých bastardov. Čaute. Wow.